Ale čo, že sa som teraz a dnes vás vítam u ďalšieho videa na kanáli GameView. My sa opäť nachádzame pri Dealers live hre. No a toto budú opäť v mojej mysli jedný z takých tých posledných partov. Hra si prešla takým menším updateom, ten nemal ani megabyte. Môžete si všimnúť, že máme nový kurzor, je pekný, že taký oranžový, taký krajší, taký hernejší. Už to nie je tá naša klasická myška, alebo čo to tam bolo predtým. A možno sa nepridalo nič nové a to len ja zase blúzním, ale to by som si asi pamätal. No, nicmenej, neviem koľký je to už part, len viem, že skoro tu už máme 40 týždňov hre. No a to znamená, že by sme sa mohli tak ako pomaličky blížiť do finále. My ideme na aukciu, nakúpime také nové veci, wow, Minecraft kompáč a hlavne tento mýtický meč, tento mýtický nôž, táto dýka, tu chcem, tá vypadá dobre, hlavne je mýtická, je zlá, čiže si ju vieme opraviť, no a jej cena bude niekoľko miliónov, no asi áno, takže ja si myslím, že by mohla stáť v takomto štádiu ten milión. No a samozrejme my si ju vylepšíme, my ju upgradeneme, takže som za ňu ochotný dať maximum toho, čo dať môžem, čiže budeme prihadzovať, dokým to jednoducho nevyhráme. Ale aká tu na Soňa ma chce preplatiť. Ona chce extrémne moc túto dýku, taká Japonka, šikme oči to má, ale však čo už, Hiroshima Nagasaki. Chceš, aby sa opakoval, ja tam dojdem, pleši tá hlava a spravím hríb, ale o tom potom. No, toto by mohlo byť naše, za ten milión na to zoberiem, ja ho chcem. Je mi jedno popravde koľko stojí, je to zácne a to je hlavné, milión pohodičke, nestarám sa. Ideme kúpiť aj tento Legendary Pickaxe, ktorý teda stojí tých 200 tisíc, no a samozrejme už ho opraviť nemôžeme, čiže nám stačí, aby sme ho kúpili za 180 alebo 190 a sme v pluse. Ak to strelíme troška viac, tak už bude problém s týmto predať, takže ja si myslím, že veď vieme, jak sa to hrá. Za ten piatok, čo to točíme, inak chcel by som to dotočiť, ako som dotočil aj jednoducho v skrátke povedané The Walking Dead. A to z toho dôvodu, že máme ešte pred sebou také nové hry, ktoré chcem začať točiť, no a toto si už bráško, prosím ťa, nechaj. Čo tu? Tu vidím lampu. Tiež je dosť drahá, je good, ja ho vylepšovať už nebudem na very good. Aj keď možno, lebo samozrejme very good potom tuším trvá len deň alebo dva. No a tým pádom to je cubidup a máme aspoň tú, no jednu tretinku, vždycky tú cenu lepšiu. Takže skúsime dať 150, ak nepôjde, zoberiem aj za 160, ale tu je moja posledná nabídka. Jak sa hovorí, jak si to šíká, hej, haha, to by som sa mal naučiť najprv. No, vy viete čo. Dobre, toto, no, to už mi moc nekápne a ešte skúsime zobrať túto brož, ktorá nie je moc drahá, je to Rare, predsa len, aj keď je vyrobená akože v minulom, teda, no, minulom tisícročí vlastne, keď sa na to tak človek zamyslí, o tom som sa inak dneskej cestou z Polska bavili, inak ďalšia hra, ktorú budem točiť, bude veľmi polská hra, no a vy si môžete tipnúť v komentároch, že o jakú hru pôjde, ja no neviem, možno tak, možno tých 2000 by to možno mohlo stáť, takže ja dám ešte tých 1600, OK, 1800 to je maximum, čo dám, lebo nechcem na tom prerobiť, ale myslím, ale ty Patricia môže ísť viežde. Dobre, takže z aukcie sme našťastie, alebo no dúfajme, že našťastie, hej, zohnali túto dýku, jej cenu nevieme. Môžeme ju zistiť, ja sa bojím, že keby sme ju zistili, že by nám to moc nepomohlo, ja ju upgradenem a potom zistíme cenu, takže tak ušetríme a ja som inteligentná hlavička, potrebujem také ďalšie obchodníky, samozrejme sa troška rozrastať od černochov, aby sme mohli robiť gangbangy, ale zatiaľ iba open up, no a pekne sa tu tak blíži, no, čo to tu je Rare, 6000, ty vôbec nevieš, bráško, oni nevedia títo ľudia, oni nevedia, oni sú tupela. Ale, wow, došiel z takých Jeezy, toto je dobrá cena, ja sa teraz ale bojím, že to je fake, popravde. Keby to chce za taký malý peniaz predať a za 50 tisíc mi to dá, že ono dá, dúfam, že som nekúpil za 50 tisíc taký fake, chci kúpiť sošku. No, bráško, ja si myslím, že si pácneme tu na popaprčiach, Rare Bad. A keď mi dáš 5000, tak z toho viem spraviť skvost, ale ty si tupý. A čo ty, anarchia, všetci prílbu chce kúpiť, asi si to tu chce kurovať na motorke okolo prednádražia, OK, dobre, môže byť, 85 tisíc. Už sme opäť zarobili to, čo sme prerobili, teda, alebo teda,
investovali do tam tej dýky. 18 000, však prečo nie, 8 000 je teda tiež peniaz, nie, toto vypadá zaujímavo, pozrieme sa na to. Tu brož chcem, ale toto ti nedám, hej, ať dám maximálne tú švorku, takže bež, hej, zobral si, ok, tak dobre, potreboval si rýchlo na také cigy, hej, a Lamborghini. Dobre, 70 000, oh, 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 bráško, a ty si mimo, jak tá jedla. Takže tak, neviem, či jedla bola niekedy mimo, ale asi áno, teraz sme ešte do Polska sa môžem párkrát rozprávať alebo vracať. Aj, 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 fakerino, môžeš ísť, vieš, kde do basendy, kamaráde. Tak poď sem. Čo to tu? Oh, oh, oh. Náš, taký ten predmet, čo sme dali na aukciu, sa predal len za 17 000, čo je smutné, už to nebudem robiť tu, možno bol ten herik doser. Ale o tom potom, tu je taký starý šopík, už sa tam nemôžeme ani dostať, máme veľa zamestnancov asi, haha, nevadí, dobre, v pohodičke, už nám to hádza, že len tých trojkových, hej, že už nám to nehádza ani tých ďalších, a to sú také veci, it's real, čo je naozaj istné, OK, chicken, OK, pozrieme sa, OK, hovadziny, hovadziny, kolumbický kokain, ja nerobím si srandu, neviem, zase to nepreložil, lebo je tam veľa na mňa cudzích slovíčok, ja som rád, že som sa dokomunikoval teraz v Polande, hej. Čo to tu? Ty chceš? Je to good, ale potrebujem z toho mať aj niečo, taký peniaz, hej, pre svoju rodinu, takže za 30 000. Oh, dobre, pozrieme sa, či je to OK, dobre, pekný bicykel, asi sa neviem, prečo taký drahý. Potom taký Sagan, Carusia, Bologne de Jose Parino, OK, dobre. Takže, viem ti za to dať os... OK, dohodneme sa, dobre, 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 lebo nechcel mi to dať, lebo on je drž glož, tu dám túto sošku a hovorím, že dobre, v pohodičke. Mačetka, ja sa ešte na ňu pozriem, aha, takže on nevie cenu. Ja by som ho kúpil za 15 000. Za 15 000. A možno bola moc drahá. OK, toto vypadá naozaj pekne. A ja ju kúpim, dobre, sa mi páči, a ty si dosniesla hovno v porovnaní s tým, a ešte aj drahé, lebo ty teda, ne drahé, ale ty nevieš, ale koľko stojí taký vec. Taká vec, koľko stojí. OK, dobre, inovujeme také nové veci, mačetu sme zinovovali, neviem, koľko stojí motorka. Neviem, či to chcem zisťovať, ale asi áno, zistíme, a chcel by som toto opraviť. OK, takže ono to asi naozaj bude dosť drahé, čo je super. Ale ešte nemôžeme kričať hop, dokým nepreskočíme, toto je dobré, chcú byť fake a toto je teda tiež úplne super. No, začína to pekne, dúfam, že dneska sa zase posunieme o level vyššie do takého toho 6 miliónového obchodníku, by bolo dobré. Už nám sem chodia ale pekne drahé veci. Au, pozri sa, paniečka, môžeš ísť kade ľahšie, dobre, keď sa ti nepáči. No, čo tu, tento stroj, ja sa získame tu na také nové informácie, 27 000 je jeho cena, alebo teda odhadovaná cena na trhu, takže ja si myslím, že by sme sa vedeli dohnúť na takých 18 000. 18 000, OK, bye bye, sorry bráško, ale nemôžem robiť charitu. Ty chceš mačetu asi sekať také tieto stromy, alebo nahrávať duely s holčičkami našimi českými, hej, také tie vianocné, hej. A že OK, ja ti nezavidím, 80 000 je 80 000 a ty to zoberieš. Dobre, fajno, 45, dal aj zub. Čo ty, túto dýku, ale cheď do prdele bež. Oh, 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 dobre, chci kúpiť bike. Musíme navýšiť cenu, hej, musíme proste z toho niečo vyvariť. Dobre. Oh, počkaj, on to bol reálne fake. On naozaj ten bicykel bol fake. Tak, to si robíte predal, nevadí, ešte, že sme to predali. Dobre, ešte, že sme to predali, čo ty? Za 200 000, dobre. To si myslím, že je pôjde cena, ja viem. Ty sa tak už kliebla na mňa, cecky vyvalila pomaly na tú pokladňu, takže o tom žiadna. Môžeme niečo predať za aukcií, na to asi úplne, že fakt, že serem, lebo nie je to vôbec dobré. A taký obchod, je tu tento za tých 6 miliónov. Ja ho normálne, že kúpim, lebo môžeme mať o jedného zamestnanca zase naviac. No a tým pádom mňa by zaujímalo, ej, prečo sú tu takíto sráči zrazu? Prečo sú tu zrazu takíto sráči? A môžeme mať 19 itemov, až 19 itemov, čo je super. No, ale tento obchod je fakt škaredý. On je fakt škaredý. Pozri sa, tu na zlatom mi normálne, akože nie je ani vidieť pomaly, je úplne sračky, hej, halúze, ale nevadí. Porazíme všetko, ja tu ešte niečo poposílam, sorry chlapci, že sa vám nevenujem, počkaj, ja to chcem zistiť. 30 000 stojí, ja nemal by to byť fake, takže ale ona chce 40, jojojoj, čo sa tam, kam asi tu robili prvú, alebo prvý sex, hej.
Za 30 tisíc 50 iba vývar, ale však ja to potom dáko zvládnem. Hej, predaj možno aj za viac, toto 5 tisíc maximálne, musíme nakupovať tie itemy. Musíme ich ľudia nakupovať, a to preto, že máme a že strašne moc veľa miesta ukladacieho. Možno není fake, ok, dobre. Čo ty, pozrieme sa, či to není fake, nie je to fake, dobre. 27 tisíc kráva, za 15 by som to ale kúpil. Dobre, díky, čo ty? Anarchia, samozrejme, zistíme, či fake, alebo nie. Vypadá to, že nie, a 80 tisíc by som ti za to dal dosť rád. Ale aj tých 100, dobre, ja si myslím, že to môžeme zobrať. Taký snowboard, OK, začali vám sem nosiť takéto hovadiny. Taký belongé, OK, ty si debil, to nemôžeš myslieť vážne, OK, 100 tisíc je furt, že akože plus, takže dúfam, že to nebol fake teraz zas. A vyhrali sme taký maličký penízek, teda nebol maličký, počkaj. Čo sme? Táto motorka, tak to je super, dobre, to sme v pluse, teda samozrejme, to je dobré. Ja by som zistil, že či je toto fake, alebo nie je. Ak to nebude fake, tak to bude úplne super, ak bude, poviem si hodiť asi lano. To je taký faker. A tu je analytik, nový, aby sme mali zvýšenú kompetenciu. Ja by som chcel toho Černoška, aby sme mohli tam machrovať z Open Up, hej, a druhýkrát. No a čo ty? Poď sem. Gau, Černo, chceš kúpiť? Poviem, že okej, 7 tisíc je pohodičke, dáky hodiny. Hej, dúfam, že Rytmus to bude také Breitlingy za 25 tisíc. 20 tisíc kráva, ty ani nevieš. Čo to tu je? Do Skyrimu, Fužroda a babka, čo, detko, jujujujuj, a už si to tu kurujú na tej lokomotíve. Čo to je s vami, chlapci? Prečo takéto veľké celý naházičete? Čo si myslíte, že máte všetky doma poklady, ale nič nemáte doma? Od 91, ja dám 102, dobre, aby sme boli kamaráti a ty povieš, že OK, 52, fajnovo, čo ty, chceš kúpiť Anarchiu, moju knižku, fajnovo, milionu, OK, takže 150 tisíc, dobre? A on povie, že áno, samozrejme povie áno, lebo však som mu to videl na očiach. No títo černoškovia oni veľmi radi robia. Dobre, aj toto, môžeme sa dohodnúť aj na takejto, na akej sumičke. Možno by dal za to viacej, možno nie. Chce skúta, tak ale skúta bude za 1 200 000. A on povie, okej, dobre. To sme skoro polovicu v pluse, čo je super. Nožík sa odhaduje na 2 milióny. Čo je teda samozrejme super, a ja som v aukcii ho dostal, počkaj, no to musíme pozrieť. OK, takže aukciu sme dosrali, lebo sme zaplatili až moc veľa za ten nožík, a na druhú stranu sme zarobili tým, že sme ho zinovovali, takže sme vlastne v pluse. A toto je teda certifikované, že OK, ale je teda pod cenu. Ale nie je to fake, čiže ja si myslím, že to dokážeme predať aj za viac, hej, lebo áno, dokážeme to predať za viac, môžeme teda zobrať tohto Černocha, alebo si zobrať Ducky Luck, ale ja si zoberiem teda tohto Černoška. Sorry chlapci, mám rád bavorské klobasy, hej, veľké čierne, fajnové, šmakocinky. No, čo ty tu máš pre mňa taký katalóg, takže ten ma nezaujíma, môžeš ísť preč. Čo ty, stoličky, OK, tak daj sem dáke dve, hej, tak za 25. Tu na ťa osvietime, a ona že, ty si blbá, tak to som nemusel ani osvietiť. Čo ty, 80 tisíc Star Wars, jaj, Millennium Falcon, ten musím mať, lebo ten budeme aj na ruke vytetovaný, takže tento chcem, final za 50 tisíc. Daj sem. Okej, zoberiem aj toto, keď mi to chce za 4 tisícky hodiny, môžem si ich vieš kde pichnúť do análu, tam kde nesvieti svetlo. A čo ty, dáš mačetku? Sekiro? Okej, dáme si za chvíľku nejak takú sériu Dark Souls, asi začneme jednotkou pekne, alebo Demon Souls, uvidíme, musím najprv niečo zohnať, kúpiť, a dúfam, že sa mi bude potiť pri tom riť. To by bolo inak naozaj super, nechcem toto popravde, môžem ísť do prdele. Dobre, a ja som hovoril, že z toho furt ešte kapneme dáky dukát, takže ja hovorím, že prečo nie. OK, čo ty, a to je špinavé, OK, je to špinavé, mete, ale špinavé veci nie sú vždycky najhoršie, dobre? Takže zoberieme za 10 tisíc, tuná už je pekná vyleštená, aj keď musíme ho ešte zinovovať, a toto ma nezaujíma nejak. Tieto zelené itemy nám tu už chodia fakt, že minimálne, čo je tu, hev? Everyone in 20, OK, nebudem vám to hovoriť po anglicky, lebo aj tak
neviem po anglicky. Prosím niečo 30%, ďalších 7 dní budú asi všetko také vyššie alebo podobne, nebudú sa musieť odvázať dane, samozrejme to chlapete a bude tá veľká sranda, hej. Bude veľký špatný, bude veľký srandy. Dobre, čo môžeme ísť ako aukciu kúpiť, to je najlepšie. Dobre, čo tu máme? Máme tu plagát z Icomu, OK. Máme tu legendary auto, ktoré teda cestovalo do budúcnosti a do minulosti, samozrejme, z Back to the Future. No a asi začneme tým, tam vidíme, aká je cena. Ak to neprestrelíme, bude to super. Ak nám to dajú za ten lepší peniaz, ešte o to lepšie. Ale v dnešnej aukcii tu nie je žiadna mačetka, žiadna dýka, hej, za 2 milióny, takže si myslím, že to je docela v pohodičke. A tento model by sme mohli dať takých tých 50, a keby tam boli iba tie 4000, musíme mať vždy niečo do zálohy, aby došlo čím viac ľudí dojde do toho obchodu, tak tým rýchlejšie sa niekam dostaneme. Neviem, či chcem 55 za to dať, dám posledný nabídka, ale jak sa hovorí. A myslím si, že mi to dajú, dajú mi to teda 55, aj keď teda tisícka je v mínuse, aspoň zatiaľ tak vypadá. Kúpime aj túto pušku, túto flintu a keď tak ju zinovujeme, čo by bolo úplne že najlepšie asi, ale zase nechcem moc dáko ju nadstreliť, takže maximálne 5000 za ňu dám a kša. Ale myslím si, že toto zatiaľ má svetlú budúcnosť. Dobre, 3000 pekne, koľko stojí toto? No, tak toto by mohlo stať takých 25 000 odhadom, je to bet. Rare, takže by sme z toho možno vedeli vytrieskať aj 100 000, keď to upgradeneme. Takže ja pôjdem maximálne tak do tých 12 000. To je taký môj odhad. Dúfam, že dobrý, dúfam, že najlepší, aký som vám mohol v tejto situácii dať, alebo v tento moment. A myslím si, že to bude dosť dobré. Savana, môžeš vieť, kde ísť tam dolevo, môžeš chytať levy a takéto veci. Dobre, ale hej, pozor, to sú iné veci. Ty tyč, ja ti ukážem tyč. Víš, akú? Tu Roxyrovú a rozbijem ti s ňou hlavu obrubník, nemusí sa báť ty. Ja som vagi. Dobre, po cen 12 200, to je moja posledná nabídka asi a ja si myslím, že nám ho nechajú, super. OK, tým pádom, ja neviem, čo môžeme dať ďalšieho reštaurátora. Keby som mohol, tak by to bolo úplne najlepšie. Som mohol reštaurovať 3 veci naraz, čo je úplne najlepšie, hej. Dobre, čo chcem? Chcem zinovať toto. To auto, chcem ho zin... 2 dní, a ok, dobre, to zinovujeme, to nám aspoň niečo vyniesie, toto zatiaľ necháme tak. Tá brož, tá vypadá tiež dobre, to sme odkiaľ dostali, vlastne asi som ho kúpil, nie? Myslím si, že som ho kúpil. A nie, ja som ho zinovoval. Ok, 13 000, ja by som aspoň tých 16 cel za to, vieš, sorko. Vlastne pre... Ok, bež preč, ty si obyčajná chudera. Keď nemáš ani 3 Ducati naviac. Čo ty, je to fake? Nie je to fake, stojí to 12 000, za 10 to kúpim. A je to bet, takže sa to dá vylepšiť. A je tu taký fízel, je tu taký chlpatý, toto chcem, dobre. Daj sem, daj, cecky na von, hej, na stôl, čo ty. 16 000, ja chcem 25, lebo takto aj podľa mňa stojí. Ešte ťa to naosvietime a 16 000 môžeš žiť. Dobre, čo ty? Wow, fantastic, you mean like scarecrow, čo? OK, ok, let's do it, excellent work, you will see, OK. Aha. A OK, ja mu zaplatím. Aha. Aha, že on nám donesie nejaké auto teda v tom prípade, alebo niekto niečo asi našiel, takže ja som mu zaplatil asi nejaké auto. Myslím si, že to auto by mohlo byť dosť dobré, keď ho zinovujeme. Pozrieme sa na figurku, samozrejme Xeno Queen action figure, ale to je samozrejme Alien, hej. To by som tiež chcel veľmi rád na tento kanál natočiť niekedy. Ja som jej za to ochotný dať 16 000, mám Aliena veľmi rád. Hej, milujem Aliena, milujem celú tú sériu, milujem Clarkovú. Hej, ale teda ona sa nevolala Clarková, neviem ak sa volala, ale preto to si teraz dosral, že? Asi hej, asi dosť. 15 000 aspoň za to chcem, bráško. 15 000, 2800 je pohodičke dosť. Aj keď neviem, koľko teda normálne ideálne stálo, však ale o tom potom. Čo tu máme? Čo môžeme ešte dáko zinovovať? Asi nič, že musíme teraz čakať. Musíme čakať a máme bad veci, ale tie sa dajú vždycky vylepšiť. Chcel by to taký veľký obchodík, aby sme tam teda konečne už mohli selovať poriadne veci. Tu na tento prsten by som chcel. Toto ma nezaujíma, bráško. Sorko, čo ty? Toto ma už troška viacej zaujíma, ale pozrieme, čo náhodou nie je fake. Dám za to 32 000. 32 je moja jedno z obľúbených, či ty môžeš ísť, kde to prebala maximálne. Gitárka. Nič.
Čo ty? Hovoril som, že budem toho viacej kupovať, že? Áno, áno, ale... Keď oni, to sú chují títo ľudia, oni nevedia, koľko tie veci ideálne stojí, takže ja nemôžem zase úplne moc prestreliť. Písať si tu bol, koľko mi za... Ty si tupelo obyčajné 500, môžeš, vieš kde, dopredala. Čo ty, to tu vypadá grobko, taký robo. 18 tisíc, dám si 25, tak chcem 25, OK, 11 tisíc, veľký asi fanúšik. Ja viem, že by som si mohol na to klikať, ale... To sa mi moc nechce na to klikať. Ja mu dám 80 tisíc a on mi povie, že OK. 42, OK. 58. 52. OK, takže 52 je akože teda posledné naše, čo mi vieš dať. 45 tisíc. OK. Aj som to mohol zinovovať a možno predať aj za stovku, ale zase čakať a možno mi tu príde niečo lepšie, také tie milióny, hej, a to ja moc zase nechcem takto riskovať, hej. Ja respektíve, keď vidím, že sa mi to oplatí, tak to predám, keď je to v zelených číslach, hej. OK, 2900, to sú také maličké peniažky, ale aj to samozrejme teda treba, ja sa pozriem na tomto, ako to vypadá, dobre to vypadá. A za 50 tisíc mi to dáš? On zase chce troška viacej, takže chcel by to asi aspoň 120. Pozri sa, ja musím niečo zarobiť. Aspoň 10 tisíc by si mi akože nechať mohol za to, že to teda ako zinovujem. Teda nezinovujem, ale aspoň dám z ruky do ruky, dobre? No, máme autíčko za 67 tisíc, to je, myslím, že lepšie. Tuto lepka, alebo toto, no lepku dáme zinovovať, za 3 dní by to malo byť hotové. Zaplatili sme už teraz viac, ako pôvodne stojí, ale OK, pôjde. Ešte furt máme tú dýku. A keď niekto kúpi tú dýku, tak bude veľký frajer. Dobre, za Star Wars, pozriem sa na to, Greedy nie je moc lakomý, ale kompetentný je dosť, je to taký Islam Visitor. Aha, Ismael. Ja neviem ani jeho meno, Ismael, tak OK. Impaction a Collector, OK, takže on asi vie tú cenu odhadnúť, ale dáme 62 a niečo z toho, čo zarobíme, aspoň 10 tisíc, toho sa nemusíte vy vôbec ničoho báť. Keď mi dáš za 5 tisíc, to bude skoro dvojnásobok, takže ja si myslím, že OK, dobrý deal, aj tak mi to dá nakoniec, veľký frajer. Chce mi dať túto Xeno figurku, ale za 25 by som mu možno zobral. Tak za 32. Dobre, to je moje obľúbené číslo, pozri. 33 tisíc, dobre. Za... OK, ja nechápem prečo, ja... Aha, takto, dobre, OK, pohodičke. Dobre, 38. Myslím si, že vtedy nám ho udávala za menej. A OK, čo tu? Conditions very good. Áno, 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 lenže ja chcem troška viacej z toho zarobiť, takže aspoň taký dvojnásobok by som chcel. Aha, tak ale on nebude zase moc super. On je zase taký kompetentný a lakomý. Jak striko Festern, alebo teda Držglož, alebo jak to bolo. Aký obraz, čo nám malovala asi holou prdelou, ale však OK. Poďme teda na tom, dáme 4000. 4000, ja som ti povedal, čo som ti povedal, ale to neznamená, že teraz ako takéto budeš robiť oplitačky tu na dobre. Ani lampa, čo si z ryti vyťahoval asi, alebo toto ma zaujíma. To chcem, popravde. Vypadá dobre, terrible. 5400 ti za to dám, aby si videla, že ja som pohodičke chlapec, dobre. Čo ty, Indianka Inčuna? OK. Kapitán Amerika, vypadá dobre, nemalo by to byť fejkové, lebo je to teda kolektorka. Ale tak nech si ide preč, nepotrebujem to za takúto cenu. Dobre. Plus 4000, asi sa nám niečo zinovovalo. Pozrieme sa, že čo? To by som potreboval odhadnúť cenu. Za 3000, OK, dobre. A tu by som potreboval opravu. Dobre. Tá skúlka sa tam bude robiť. Tá mačeta má 10 000 cenu, čo je super, keď je teraz opravená. A túto dýku chcem predať aspoň za 4 milióny. Nerobím si srandu, to by sme možno aj mohli inak dať, keď tak nad tým rozmýšľam. Ale asi máme málo laku, akože málo šťastia, lebo nechodia tu takí tí ľudia, čo by hneď chceli rozdávať milióny. Jojojoj, dobre, a berem naspäť. Ale chcem za to troška viacej, dobre? Zobral to, on to fakt zobral? OK, dobre, dobre. Pohodičke. Dobre, sme mu nastrelili cenu. Pozme sa. Na to, že nevieme, kto to vlastne je. Collector Trend, OK. Aha, Collector Trend to Overstand, OK. OK, OK. Toto inak prvýkrát asi môžeme na to klikať, neviem, či tu už bolo aj dovtedy. OK, won't let Impact...
Oho, áno, že nechce sa dlho dohadovať o cene, chce to predať čo najjednoduchšie. A ešte tá kompetencia, OK. Oho. Tí kompetentní ľudia zvyčajne vedia, čo majú, OK, a akú cenu teda chcú asi mať, alebo dať tomu. Tebe dám 100 000, aby si nepovedal, ale môžeš pakovať inak, dobre. Čo ty? Rádíko, lebo si taká troška potmavšia, takže si to budeš na pleci nosiť a jamovať, breakovať tam tie steny, jak najväčší sedlák. Dám ti ho za... Dobre, keď si čierna, ja som videl teraz veľa černochov, hej, tak dám 180. OK, môžem sa dohnúť 60, pohodičke v pluse. Čo ty? To čo si zase doniesla, taký šunt? To si kde mi niesla, vyhrabala. 5000, chcem za to, 5000. Ó, ne, ja som zbral 8000, ale tak zase inovujeme to autíčko, dobre. To sa mi občas tak preklikne, to tak mi mám veľmi rád. Tebe dám 8000, dobre? 8000, OK, taký papier, s ktorým si asi pravdepodobne rok vytierala prda, lebo tak to vypadá. Toto by som mohol zobrať, to je terrible, to je epic. Za 180 000. OK, dobre. A nemáme černocha. Nemáme našu SBS-ku. Čo ty? Ty si došiel kúpiť, inak nová hudbička vám tam hraje a teraz nemám slúchatka, aby som nekričal moc ako o zembuch. Ale... No 118. No ja ti neviem, koľko ti za to dáme. Dáme za 150. Hej, aby sme boli tých 50 pluse. Bež preč, teda v tom prípade ja... si bol nebudem moc vyjednávať, dobre. 11 000, OK, 5000 v pluse, furt, šiltovka, je to v zlom stave, koľko chceš, ja ti dám 200 maximálne, dobre. To sa mi neoplatí asi ani inovovať, len s tým budem zbytočne zatrasovať nejakú tú ďalšiu možnosť. Sell za zemem nič asi predávať, moc ma to neláka. Ja to, čo poviem ale spraviť je, že si poviem hodiť insign a tú competence, to potrebujem. Sme úplní miláčikovia, zachovujem master, OK, to je super, dobré, ale ja chcem ten luck, aj insign, ale chcem aj charizmu, a hlavne aj competence. Chcem to vylepšiť fakt, že dobré, aby sme mali všetko 10, a myslím si, že tým pádom by sme sa reálne mohli, OK, to je my story, akože teda taký môj príbeh, jak to teda správne chápem, tak máme reálne príbeh. Áno, začiatočníky, find the fake, OK, I got a scramble. Thank to my great reputation, I got a sort of scraver for criminals just outside my shop. Aha, OK, dobre, takže sme dostali, dobre, chápem. Takže teraz by sme reálne za to, keď to nebolo žiadne auto, proste sme dostali... No, alebo možno aj áno, ja nechám, ak to mám proste preložiť jednoducho. Pred našim shopom je taký scram curve, a ktorý teda, také, buď tam je niekto v aute, hej, chlapci, nesmejte sa mi, prosím vás, dobre? Tak sa mi, prosím vás, nesmejte, pre mňa sú to veľmi cudzie slova, dobre? To ma, ja viem, že ma to neospravedlňuje, ale tak viete, čo tým myslím, hádam. Ak mne nevadí tu na toalete, ak ti predám za 15 000, jedne bráško. 7 000 potrebujem mať akože na také iné veci. No čo ty, 9 000, a keď mi dáš 5, tak to budeme kamaráti aj inak. OK, dobre. Sme ešte nemali a dva cigoši asi brať, jeden chučí, druhý tučnejší, to som ja a Šimko. Chcem kúpiť auto, ale ty si úplne tupela. Ty čo si prosím ťa jedla zase? Tebe je úplne to harašne na tú tvoju pomastenú hlavu. Však ne, poličke, nechceš, tak nekúpiš. Čo, brož máš? Takže tú brož by sme vedeli za 5000 selnúť, bráško, 5000. Á, dobre. Čo ty? Čo máš, akože to sú tie, akože, nie náušnice, ale to sú z tých plechoviek, hej? To ťa má, debil. No čo ty? Ale ty sa vieš možno aj dohodnúť, akože? No, nechcem moc dlho s tou cenou, takže za tých 300 by sme to vedeli. Seliť? To čo máš, aké kladivo? To chcem. A chcem? OK. Sekira. Áno, Sekiro. Ale za 2500. 2500 ti dám, dobre? Díky. Môže kúpiť nejaká žena, čo nemá rada manžela svojho a zabije ho ňou. To by nebolo moc ideálne, ale zase super, keď dobre zaplatí. Toto nechcem, lebo oni nevedia. A ja viem, že viem z toho zarobiť viacej. To je pekné, že viem, že.
A už máme 13 itemov, super. Dobre, toto sa nám vylepšuje, môžeme vylepšiť buď toto auto, alebo tú bazuku. A tu chcem vylepšiť, tá vypadá naozaj dobre, nádejne vypadá. To by mohlo stať fakt, že milión. Čo tu máme ďalej? Very good, toto je super, to je dobré, toto je dobré, OK. A to autičko, ten sedan vylepšíme potom. To sa vybať vôbec nemusíte, dobre, zatiaľ sa nám opäť darí a túto epizódku možno trošlinku pretiahnem. Predsa len chcem, aby tieto videjka mali tak vždycky tú pol hodinku, aj keď už majú. Ale chcem mu troška pretiahnuť, aby sme to zase zvládli spraviť troška viacej, aj keď ja si myslím, že v každej druhej epizóde sa presiahovať do takého lepšieho domčeku je fajnové, alebo v obchodníku samozrejme. Čo 15 tisíc, ešte ju strelíme a dáme jej to za 10. Dobre, OK. 4000 budeme v púse a to je hlavné. Čo ty? Čo budeme robiť? Takže toto by mohlo byť 12 000, vieme sa dohodnúť na 12 000, asi áno, dobre. Bol som mu možno troška viacej variť, ale nebudem. Toto berem, lebo minule nám ho nechceli kúpiť aj za menej. Dobre, ale toto môžeme troška teraz prestreliť, asi za toľko to, dobre. A okej, dobre. 115 000 je predsa len tiež výhra. Toto chcem. To bude fake jak hovado, podľa mňa. Ale musel sa to kúpiť, sorry. Dobre, 61 000 stojí, takže ja ti budem dať za 75. Ja si myslím, že povieš áno, lebo si zbierateľ, podľa mňa. A čo ty, okracaná došťaná celá axi? Čo si tam dal taký chrachel? A to čo máš tu na hviezdu bránu, si sa zasekla v dimenzii? A toto čo je? To si si sušenie nevytieral, alebo to máš taký jebák, alebo čo to máš, piercing? Ten piercing vypadá, ako keby si tam mala kanál. Ty, slečná moja, špatná, 15 000, bráško, tá sestra, alebo čo si, si čierna, tak to musí človek rozoznať. Sorry chlapci, ja viem, ja už nemôžem, ale keď sračky padnú do vetráku, tak neviem, že či to je ruka černocha alebo noha, vieš, sorry, to prdele, ja si nepomáham, to sú strašne sračky tieto veci, ja som strašný rasista asi, ja som strašný rasista, ale my to vyriešime tu na aukciou, chlapci, kúpime, toto musíme kúpiť, tu bude sa niekoľko miliónov určite. Je to pekné, je to drahé, je to staré hlavne, je to dekoračný motorbike. Fajnovo, je very good. Zas nemôžeme kúpiť za viac, to bude tak možno takých 400 stáť alebo 500 a už to nemáme ako vylepšiť, čiže ja viacej dať nemôžem za to, popravde. Tak ľudia, chýba mi strašne streaming, ja musím začať zase niekedy streamovať, ale asi najprv zmaturujem. Teda, nak zmaturujem, ak nie, tak hot, ja skončím asi ako... No neskončím ako Vojtech. Hej, neskoním ako Vojtech Fischer, lebo proste... Agrálus má ešte 2 roky na to, aby si fajnovo zarobil do dôchodku, ale ja... No... Artikel 13 vyšiel, chlapci. Čo si s ním môžeme robiť? Maximálne vytierať predlodák tu na chlapci s akými dokumentami tiež tejto hre. 19 000 to stojí, čo nie je vôbec zle, ale ani najlepšie. Preto by som bol veľmi rád, ak by sme to dali za takých tých, no 16 000. Samozrejme, to by bolo ideálne, ale ne, nedá nám to. Týchto 16 000 je ideál. Ale viem, že aj to nám asi neodklepnú. A odklepli, OK, dobre, tak som sa mylil, to je samozrejme len a len dobre. Čo tu taký Lucky Profile a Černoch 2. Ale tak hovorím tak, ak sa veci majú, nehovorím im nejak inak zle, alebo tak škareto, hej, to by som si ja v živote nedovolil. Chcem zistiť, či je toto fake, alebo nie. To fakt, že zaujíma, lebo je to veľmi drahé a on nám to dal pod cenu ako hovado. A to ma fakt, že teraz zaujíma, že koľko to reálne môže stať. Čo tento prst? No, konečne ste nám začali nosiť kvalitné veci. Ale tebe nemôžem dať viacej ako 1 200 000. Fakt sorry, ale nemôžem. Aj keby som moc chcel, nemôžem. Čo ty? Tiež legendary, dobré. 17, dobre, berem za 17 000. Dobre, noste mi takéto vecičky sem, prosím, ja ich potrebujem kupovať. Všetko, 170 000, dobre, púsne. Mačetka, aj toto zoberiem od teba za 15 000. Som vedel, že keď investujem do tej reklamy, hej, tak budú tu na cigareta a toto čo je podkova na konia, alebo čo? To nebude fake toto, ma zaujíma. Zlatá sekera, to je low, ona je low, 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 to je krásna sekera. Tam je taký bohatý čávo určite, to chcem, teda... Nie jeho, ale tú vec, čo má. OK, deal, dobre, dealneme to. Fajnové bretlingy. OK, tak nie že manželka, ale muž. Manžel asi. To je taký teda ten bikerino. Za 120 000 by sme sa vedeli dohodnúť. Vedeli, dobre. Čo ty? Stôl. No ja som hovoril, že ho chcem. Ale on je drahý zás, on zás nevie. 420, ja si myslím, že mi musíš povedať áno, dobre. Teraz sme nakúpili tak veci.
že sa normálne teším, že to možno nebudú fejky. Keby to neboli, bolo by to super, ale asi bojím, že to budú fejky. OK, nakúpené. Nakúpené do zásoby na celý tento týždeň. Dobre, super, môžeme ísť teraz niečo konečne zase vylepšiť. Toto sa nám vylepšilo, toto auto by sme mali vylepšiť. Aj keď, a tu sú asi dôležitejšie veci. Na vylepšovanie máme, jojojoj, to sú krásne veci. A hlavne všetko je to nové pomaly, čo je super. No nič, dobre, takže zatiaľ môžeme vylepšiť fakt, že len to auto. Takže ho dáme vylepšovať. A teraz musia dojsť ľudia, Čavo Gypsy, čo to tu kúpia. Tak poďte. Dobre, bicykel, OK. Ber si ho. Sorka. Motocykel, dobre. Ja si myslím, že 600 by mohol stať, 620. Prosím. Prosím, zmutuj sa nado mňou. Jak si na tom? Ty nie si ani greedy, ale je kolektorka, takže ona mi to zoberie. Za 115 000, ok, dobre, to nebolo najlepšie, ale dobre. Tu dáme 62 teda. Tak. Ber, dobre. Čo ty? Lyže. Ak ich nemala na sebe Kuzminova, tak sú mi na prd, ale nevadí. Dáme 32. Ja viem, že vy amici moc na lyže nechodíte, len na tie vodné. A čo ty? Postavičku chceš, lebo ty si veľký panic podľa mňa, ale však môžeš ho píhať a napustiť aj keď je to zo Star Wars, to mi je jedno popravde, čo ty to kladivo chceš. No, toľko som za to zaplatil, ty debilko, ja potrebujem viacej, minimálne na to niečo spraviť. Ale môže ísť preč, čo ty toto chceš. No, 58 tisíc. Dá sa takto o tom diskutovať? Ja si myslím, že áno, keď chce spraviť radosť Pretty Woman, už to ďalej neviem. Ani toto som asi dosral úplne, že ja s mou výslednosťou. Vieš, prežaj s týmto svietníkom si ho narviť do svojich troch análov a môžeš si tam rozsvietiť, keď bude tma. Čo ty? Tento mi chce troška viacej, ale furt to není to, čo by som chcel, ale za 20 ti to dám, lebo vidím, že mi to tu bude dlho stagnovať. Čo ty, dáka sofa, hej? Za 15 tisíc? Prosím, ty si ale traparino, môže ísť do takzvanej, čo vy, OK, milión, počkaj, čo, aha, počkaj, to sú tu na také tie veci, že, čo som to dal pozerať, že, tá kniha, áno, tú knihu, tak ona stojí milión, OK, dobre. Tu som dával teda pozrieť, či není náhodou fake, lebo mi nebola jasná. Dobre, super. Takže už mi to je jasné. Toto sme kontrolovali. A tieto ďalšie veci, ja si myslím, že to je v pohodičke. Dobre ľudia, ja si myslím, že pre tento diel to bude opäť všetko. Pokiaľ sa vám videjko páčilo, nezabudni na like, odber, komentár. Môžeš ho aj zdieľať, za ti budem naozaj veľmi vďačný. A ja sa na teba budem tešiť u takého ďalšieho pár práve z tejto, alebo aj inej hry. Čau, čau!